Milí Malačania, Cest plný, dovolte mi, aby som vás pozval na Ecotalk Film Festival, ktorý sa v Malackách uskutoční 26.10. Príďte si do Malacie pozrieť zaujímavé filmy, vypočuť zaujímavé diskusie. Malacky sú prvým mestom, ktoré budú mať schválenú klimatickú stratégiu, takže sa to dozviete naozaj veľa nového. Prajem vám príjemné zážitky a vidíme sa 26.10. v Malackách na Ecotalk Film Festivale.